Knižnica Ružinov nie je len o výpožičných službách. Pravidelne sa na jednotlivých pobočkách organizujú podujatia, ktoré sú určené pre všetky vekové kategórie. Priestory knižnice navštevujú aj školy. Napríklad nedávno sem zavítali žiaci zo základnej školy Bachová. Vďaka knihovničkám sa mohli dozvedieť bližšie o jednej známej zahraničnej autorke, ktorá svojimi publikáciami zaujme aj toho najmenšieho čitateľa. My sme si dnes pripravili pre našich najmenších čitateľov takú zaujímavú jednak aktivitu a jednak by sme ich chceli vlastne predstaviť veľmi známú poľskú autorku a ilustrátorku, pani Ivonu Chmielevskú. Ona píše skôr také hlbavé veci. Nie je to nič také komerčné, proste je to také psychologické, emocionálne. Zaoberá sa vlastne takými témami, ako je, že strach, napríklad rodina, priateľstvo, hľadanie si vlastne svojho miesta v živote. A vlastne sú to veľmi také vážne témy, ale píše ich tak citlivo a naozaj, že tak veľmi jemne. Knihy Ivony Chmielevskej sú veľmi originálne, síce obsahujú málo textu, no na druhej strane sú bohaté na vizuálnu stránku, pretože zahrňajú rôzne zaujímavé ilustrácie. Knihovničky samozrejme dali priestor aj deťom, aby zapojili svoje tvorivé myslenie a využili kritické myslenie v praxi. Tie diela podporujú fantáziu u tých detí a vlastne to je aj ten dôvod, ktorý by sme chceli vyskúšať s našimi detskými čitateľmi, že sme si na základe jej knížiek pre ne pripravili takú aktivitu. A keďže kreativite sa medze nekladú, deti kreslili všetko, čo im v danej chvíli napadlo. Má takú knížku, napríklad, že čo sa nachádza vo vrecku. Deti dostanú taký papier, také vrecko a oni vlastne musia sami dokresliť na základe toho, čo si predstavujú, že je v tom vrecku a vidia vlastne iba uška z toho vrecka. Čiže keď si otvoria, musia vlastne sami niečo vymyslieť, že čo by v tom vrecku mohlo byť, alebo dostanú otlačok žehličky a musia vlastne dokresliť, čo im to pripomína. Je to také interaktívne a veľmi zaujímavé a vlastne celé je to spojené v tej knižke s nejakým príbehom. Ale my sme sa teda rozhodli vyňať tieto veci z tej knižky a skúsiť do toho zapojiť aj tie deti. Čo sa ti teda podarilo nakresliť? Zajaca? Alebo, ja som chcela vlastne, že to sú zajačie labky alebo niečo také. Panáčika, lebo tu sú akože nohy a tu ešte nakreslím hlavu. Som nakreslil, ako keby tam, že ležal pes v tom. Drak, ja som tam videl draka. Dobre. Prečo práve drak? Tu má vohy, on má také vohy. A mohol túto byť podrhovastý a túto sa vo vlecúšku schováva. Pre TVR Valéria Konevých.